Nemocnica s poliklinikou svätého Jakuba v Bardejove rozširuje odberové časy v mobilnom odberovom mieste, ktoré je zriadené pred vstupom do nemocnice. Na odber je možné prísť v utorok, stredu a vo štvrtok v čase od 8 do 12 hodiny. Odbery na ochorenie COVID-19 budú vykonávané iba indikovaným pacientom a s platným COVID pasom. Každý pacient musí byť na vyšetrenie vopred zaregistrovaný. Registráciu môže vykonať ošetrujúci lekár pacienta zavolaním na call centrum 0800 221 234 alebo pacient sa zaregistruje sám pomocou mobilnej aplikácie Moje e-zdravie či pomocou formulára publikovaného na www.korona.gov.sk. Mobilné odberové miesto nevykonáva vyšetrenia pre samoplatcov.